Čo priniesla firma Calvin tento rok na výstavu Nábytok a bývanie? Naša firma týmto rokom prišla s novou kolekciou v štýle francúzskeho vidieka. Ako vidíte, prinášame novú kolekciu Provence, kuchyňu Dona a v romantickom štýle prinášame spálňu Camellia. Čo vás inšpirovalo k tomu, aby ste vyrábali takýto nábytok? Inšpiráciou mi bola vlastná skúsenosť. Keď sme zariadovali dom, tak sme mali veľký problém zohnať nábytok v takom štýle, ktorý by nám vyhovoval, ktorý by spĺňal naše podmienky a požiadavky. Samozrejme, na trhu je dosť firiem, ktoré ponúkajú tento nábytok, ale ten nábytok je vlastne dovážaný, je sériou vyrábaný, je katalógový, čiže musíme prispôsobovať nie nábytok priestoru, ale priestor nábytku. Ak má zákazník nejakú svoju predstavu, viete mu vyhovieť? Áno, práve o to sa snažíme, aby každý klient odišiel od nás spokojný, s úsmevom na tvári, aby sme splnili jeho požiadavky, jeho sny, aby sme prispôsobili ten nábytok tomu, čo vlastne on práve potrebuje, aby ten nábytok vydržal generácie, aby sme vyšli ústretí aj v požiadavkách, čo sa týka farby, materiálu, čo sa týka dreva, z akého dreva to bude vyrobené, mäkké, tvrdé. Každý tento kus nábytku je originál, je vlastne šitý kvázi na mieru. Máme nespočetné množstvo odtienov farieb od tmavých bledých, preto sme vlastne aj túto výstavu orientovali na širšiu farebnú škálu, aby sa klienti nebáli ísť do nejakých iných farieb, ako sú klasické odtiene hnedej alebo krémovej. Keďže ste spomínali, že vaše kusy nábytku sú originálmi, kde vlastne čerpáte inšpiráciu na ich výrobu? Inšpiráciu čerpáme zo spomienok, z detstva, z bežného života, z našich potrieb, z náhodných stretnutí, ale takisto čerpáme inšpiráciu od vlastnej dcery, pretože keď sa pozriete na malé nevinné dievčatko, čo vás napadne? Len takéto krásne pastelové farby, ako sú naše spálne, ktoré sme tu využili, pretože to je tá nevinnosť, to je to miesto odpočinku, tá spálňa, kde by mali byť krásne pastelové farby, kde by sme mali ten priestor na to snívanie o tom, čo vlastne sme chceli ešte v živote dosiahnuť. Povedzme si teda niečo aj k povrchovej úprave a údržbe. V tomto smere tiež sa snažíme vychádzať zákazníkovi v ústrety. Záleží od zákazníka, akú úpravu si vyberie, či chce menej, viac patinované, či chce šúchaný nábytok, rustofikovaný, alebo teda klasicky len nastriekaný. Takže vieme aj v tomto smere splniť požiadavky klienta. Ako sa udržuje tento nábytok? Tento nábytok sa veľmi jednoducho udržuje, vzhľadom na to, že pôsobí opotrebovano, tak tá údržba je veľmi jednoduchá a vieme, väčšina z nás, že tie kusy nábytkov, ktoré sú z masívneho dreva vyrobené, doplne z deň nájdeme v niektorých domácnostiach, ktoré nám dostali po starých rodičoch a najkrajšie sú na ňom tie zádrhely na tom stole, nedostatky a pri tom stole vlastne, keď sedíme, tak si spomenieme na to, čo sa tam dialo okolo toho stola, čo sa tam rozprávalo, to dobré aj zlé. A to ponúkame aj my klientom, aby tento nábytok im vydržal dlhé generácie, aby aj tí, ktorí tu dostanú po nás, mohli povedať, áno, tuto sedela moja babka, toto sme sa rozprávali. Myslím si, že v dnešnom uponáhlanom stresovom živote by sme sa mali obklopovať doma len vecami príjemnými, ktoré v nás vyvolávajú krásne spomienky na svojich známych, blízkych a tým je vlastne aj náš nábytok, pretože do každého toho nábytku vnášame niečo z nás, niečo to pozitívne a ten domov by mal byť vlastne tým domovom, keď sa tam cítime dobre a príjemne.